Akože wow, super, potlesk. Dámy a páni, koronavírus už máme aj na Slovensku. Do komentárov mi napíšte, kto toto video nečakal. Čau, ja som Miňo a dnes ste tam pri novom videu. Toto video je o koronavíre. Tým prípadom som dostal na Slovensko. A to si potvrdíme, takže keď si zadáme, že koronavírus update, vyhľadáme to a potom si otvoríme túto stránku koronavírus update live, alebo jak to čtete. A pôjdeme úplne dole všetkými prípadmi. Už je aspoň stovka. Hádam. A tu dole sa nachádza, dámy a páni, naše Slovensko. Dnes o 11.35 sa mi zdá, sa potvrdil na Slovensku tento jeden prípad koronavírusu. Hore máte z tabulku, že nové prípady, celkový počet úmrtí, to je ešte 0 na Slovensku. A podobne celkom je nakazených 10.551 ľudí. A potom nové prípady je 2.271. Celkový počet úmrtí je 3.410. A 53 sú nové úmrtia. Aktívne prípady je 4.110. Dokopy je túto veľké číslo 100.551. Ďalej tu máme tie úmrtia 3.410. A obnovené 55.991, to znamená zachránené životy. Ďalej tu máme 85% sú v miernom stave a 15%, čo je 6.286, sú v kritickom stave. 55.991, 94% sú obnovené, zomretie 6%, 3.410 zo všetkých prípadov koronavírusu. Ďalej tu máme takýto diagram, teda graf, ktorý postupne zobrazuje, ako sa dvíhali tie ochorenia koronavírusom. Až pekne takto, kde si pomárec. Ďalej, tu máme graf, sa mi zdá, že hej, total deaths, takže ako ľudia postupne umierali. Až sa to vyšplhalo na tú 3000-ku. Ďalej tu máme, že plus 150 ľudí, nový prípad, plus 30 umretí v Číne, v Severnej Koreji plus 309 ľudí nových, 1234 v Iráne plus 16 umrtí. To je niečo. Vidíte tam tie čísla? Nemecko plus 33 ľudí dnes, Španielsko plus 100 ľudí plus 2 umrtia. To sú čísla. A takto ťa pribúda v každej krajine, každý deň. Až na to, že neviem, či toto je za deň, asi nie. To by potom bolo tých prípadov a úmrtí a všetkého oveľa viacej. Sice je už toho dosť pomaly celý svet. Už je len pár krajín, Slovensko bola jedna z posledných krajín, ktoré sa držali bez koronavírusu. Takisto keď si do YouTube zadám, že koronavírus a vyhľadám, tak celý YouTube mi tu takto nájde, ako je plný videí o koronavíruse. A môžem ísť kvôdne aj rýchlejšie. Nemusím ísť tak pomaly. Proste celý YouTube koronavírus zamorené. Stále mi neveríš, že koronavírus je aj na Slovensku? Ja ťa o tom presvedčím. Nestačilo? Som na najtemnejšom streame. Koronavírus live. Už to vidíme aj Slovensku v lajku. No aby som nebol zase až tak negatívny, tak spomeniem aj to, že koronavírus sa už v mnohých častiach sveta ľudia snažia zastavovať a aby si ho zastavil aj ty, tak sa snažia z ovocie a zeleninu. Ďalej zabraniš aj pravidelným a častým umývaním rúk. A prosím vás, nekupujte si na hubie tie rúška, to vás pred koronavírusom nezachráni. To zachráni iba ostatných ľudí, aby ste ich náhodou nenakazili.